Takže moje meno je Far a dnes tu bude z našej úplne novej série z Minecraftu. Bude to úplne naše prvé video. Bohužiaľ dnes nám není Crazy, pretože je preč. Ale keďže budeme mať aj takú informačku, asi neviem, týždeň, aspoň sa to ako pokúsim ho ako zmobilizovať. Zmobilizovať, to je také slovo. A pokúsim si... 12 seconds later. Zase. Many months later. Pokúsim sa kúpiť si Counter-Strike Global Offensive, keďže to chcem hrať s kamošmi, jak som to aj natáčal, takže asi tak. Ideme si vytvoriť nový svet, bude sa to volať, že... 6.5 hours later. YouTube World. Budeme tam normálne survival, všetko takto defaultné a dáme create world, takže keď sa vytvorí takže sa nám ide na nová sveta, kde tu sme sa spavli, ja som sa troška predu a tak tu vyzerá náš svet. No, zatiaľ neviem, kde by sme sa boli zabývali. Vyzerá to celkom pekne, predstavil som si to aj horšie. No ale čo viac, si prijať než toto. Skúsi si dať ako mikra... Je uhlie. Kašľam na to uhlie, ideme sa tak kde porozhliadnuť, pretože potrebujeme tak kde bývať. No. Ide mi to 60 fps non-stop, ak by ste nevedeli. Ukážem, no, 60. Vidíte, ide mi to 60 non-stop. Do budúceho dielu by som chcel minimálne nájsť diamanty, lebo diamanty teraz, ako pozerám, že hľadajú sa celkom ľahko. Ty aký má naťafák? Vidíte to naťaf? No, dobre, vývojarci. Tuto je mega! Som big, I want to kill you, Boom! Aj po ňom. No tak to nahám, ja nie som zvierol killer. A takýto zvuk vydáva môj počítač, keď je prehriatý. Asi keď je prehriatý. Pufča sa bude volať. Pufča. Poď sem, Pufča. Áno. Čo by som ti dal? OK, zoberieme si sekerku. Teraz spravíme si sekerku. Práve, že som nenačil cobblestone, čo som prvýkrát chcel. Chcel by som si len tak rýchlo splácať taký dom, pretože predsa len noc tu není na normále veľmi easy školská. Viete, že som zistil, že Pure BDcraft sa nechce rajkať s 1.9, či 1.8. Tak strich.
svítanie. Konečne svítanie. Naša prvá séria Minecraftu sa začala takto fantasticky. Takže toto video môžete ohodnotiť lajkom alebo dislajkom podľa vašej nálady alebo podľa toho, že ak sa vám toto video páčilo. A presne o tom vravím. O tom tam vravím. A čaute, majte sa.